Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Volám sa Mirka a dnes by som vám chcela porozprávať o endometrióze a o mojej skúsenosti s touto diagnózou. Nikdy predtým som o endometrióze nepočula vôbec a zrazu sa ma to týkalo. A keď som si zisťovala informácie na internete, tak som nevedela nájsť žiadne nejaké konkrétne informácie, kde by som našla nejaké skúsenosti žien, skúsenosti iných, čo ako to prežívali. Tých informácií bolo v tom čase veľmi, veľmi málo. A preto som sa rozhodla natočiť svoj príbeh a prípadne povedať aj iným ženám, ktoré sa potýkajú s touto diagnózou, že nič hrozné, prežila som to, mám to za sebou, mám operáciu za sebou a tak som sa rozhodla o tom rozprávať. Úplne prvé začiatky, kedy som začala endometriózu evidovať, boli v roku 2021, kedy vlastne mi pri sono vyšetrení povedali, že na vaječníku mám cystu, ale samozrejme vtedy som o endometrióze ešte vôbec nepočula, takže bolo to v podstate prekvapivé, že áno, cysta, ono v podstate často sa rozpráva o cystách, o malých cystách, rôznych cystách, ktoré sa vedia vstrebať alebo vedia zmiznúť. Tak nejak som si z toho nič nerobila. Vždy som chodila pravidelne na lekárske prehliadky a v roku 2021 v podstate v práci ma pochytila zrazu náhla obrovská bolesť v oblasti brucha, keď som sedela v práci za stolom a robila som z ničoho nič, to prišlo a tá bolesť bola obrovská. Takú bolesť som ešte nezažila. Kolegovia sa zlákli, keď videli, čo mi je. Zrazu mi bolo bolesť bola v oblasti pupka, bolo mi na zvracanie, bolo mi zle na odpadnutie, krčila som sa od bolesti, nebola som schopná ani sedieť a vtedy vlastne ma kolegovia zobrali na pohotovosť, kde mi urobili všetky vyšetrenia a vylúčili nejaké náhle brušné príhody. Tak ma poslali na gynekologické oddelenie, kde mi urobili sono. A tam mi vlastne lekár prvýkrát povedal, že tam mám cystu o veľkosti do 3 cm, nejak 2 niečo. Už si to veľmi presne nepamätám. Moja lekárka ma vtedy v tom čase poslala na magnetickú rezonanciu, takže mám vyšetrenie z toho obdobia z magnetickej rezonancie z roku 2021, kde tá cysta mala necelé 3 cm, nejaké 2 niečo. Chodila som ďalej na preventívne prehliadky, vždy mi môj gynekolog povedal, že budeme tú cystu sledovať, či sa bude meniť, či bude rásť, či sa strebe, a tak. Keď som si o tom študovala, tak som vlastne vtedy si nakúpila rôzne čaje, pila som ich, bolesti mi ustali a teda som si myslela, že sa stav zlepšuje. Niekoľko mesiacov som bolesti vôbec nepociťovala, ako by to zmizlo, ustalo, takže som to ani neriešila a žila som ďalej. Potom ale, ja neviem, po pol roku začali tie bolesti opäť a zase to začalo prichádzať v nejakých pravidelných intervaloch, približne každý mesiac alebo raz za 2 mesiace, no bolo to rôzne. Tak vlastne na ďalšej preventívnej prehliadke mi lekár povedal, že
opäť je tam tá cysta, že sa trošku zväčšila, nejaké cez 3 cm, ale že opäť to budeme sledovať a že uvidíme, čo bude ďalej. A vtedy mi prvýkrát povedal vlastne slovo endometrióza, že je možné, že to môže byť aj endometrióza. Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Volám sa Mirka a dnes by som vám chcela porozprávať o endometrióze a o mojej skúsenosti s touto diagnózou. Nikdy predtým som o endometrióze nepočula vôbec a zrazu sa ma to týkalo. A keď som si zisťovala informácie na internete, tak som nevedela nájsť žiadne nejaké konkrétne informácie, kde by som našla nejaké skúsenosti žien, skúsenosti iných, čo ako to prežívali. Tých informácií bolo v tom čase veľmi, veľmi málo. A preto som sa rozhodla natočiť svoj príbeh a prípadne povedať aj iným ženám, ktoré sa potýkajú s touto diagnózou, že nič hrozné, prežila som to, mám to za sebou, mám operáciu za sebou a tak som sa rozhodla o tom rozprávať. Úplne prvé začiatky, kedy som začala endometriózu evidovať, boli v roku 2021, kedy vlastne mi pri sonovyšetrení povedali, že na vaječníku mám cystu, ale samozrejme vtedy som o endometrióze ešte vôbec nepočula, takže bolo to v podstate prekvapivé, že áno, cysta, ono v podstate často sa rozpráva o cystách, o malých cystách, rôznych cystách, ktoré sa vedia vstrebať alebo vedia zmiznúť. Tak nejak som si z toho nič nerobila. Vždy som chodila pravidelne na lekárske prehliadky a v roku 2021 v podstate v práci ma pochytila zrazu náhla obrovská bolesť v oblasti brucha, keď som sedela v práci za stolom a robila som z ničoho nič, to prišlo a tá bolesť bola obrovská. Takú bolesť som ešte nezažila. Kolegovia sa zlákli, keď videli, čo mi je. Zrazu mi bolo bolesť bola v oblasti pupka, bolo mi na zvracanie, bolo mi zle na odpadnutie, krčila som sa od bolesti, nebola som schopná ani sedieť a vtedy vlastne ma kolegovia zobrali na pohotovosť, kde mi urobili všetky vyšetrenia a vylúčili nejaké náhle brušné príhody. Tak ma poslali na gynekologické oddelenie, kde mi urobili sono a tam mi vlastne lekár prvýkrát povedal, že tam mám cystu o veľkosti do 3 cm, nejak 2 niečo. Už si to veľmi presne nepamätám. Moja lekárka ma vtedy v tom čase poslala na magnetickú rezonanciu, takže mám vyšetrenie z toho obdobia z magnetickej rezonancie z roku 2021, kde tá cysta mala necelé 3 cm, nejaké 2 niečo. Chodila som ďalej na preventívne prehliadky, vždy mi môj gynekolog povedal, že budeme tú cystu sledovať, či sa bude meniť, či bude rásť, či sa strebe, a tak. Keď som si o tom študovala, tak som vlastne vtedy si nakúpila rôzne čaje, pila som ich, bolesti mi ustali a teda som si myslela, že sa stav zlepšuje. Niekoľko mesiacov som bolesti vôbec nepociťovala, ako by to zmizlo, ustalo, takže som to ani neriešila a žila som ďalej. Potom ale, ja neviem, po
po roku, pol roku začali tie bolesti opäť a zase to začalo prichádzať v nejakých pravidelných intervaloch, približne každý mesiac alebo raz za 2 mesiace, no bolo to rôzne. Tak vlastne na ďalšej preventívnej prehliadke mi lekár povedal, že opäť je tam tá cysta, že sa trošku zväčšila, nejaké cez 3 cm, ale že opäť to budeme sledovať a že uvidíme, čo bude ďalej. A vtedy mi prvýkrát povedal vlastne slovo endometrióza, že je možné, že to môže byť aj endometrióza. V tom období v podstate som si začala aj všímať, že tie bolesti prichádzajú niekedy pred menštruáciou, niekedy počas ovulácie, ale čo som tak vlastne zbadala, alebo teda na čo som sa tak viac zamerala, tak som si všimla, že najčastejšie prichádzali počas ovulácie. Endometrióza, to je vlastne, ak som to správne pochopila, ja nie som odborník, ale čo som si naštudovala, endometrium je vlastne výstelka maternice, ktorá sa vylučuje počas menštruácie a pri endometrióze sa táto výstelka zachytáva rôzne inde na steny maternice, na vaječníky, na iné orgány a vlastne nezostáva len v maternici. Môže, ale teda nemusí. Aspoň tak som to ja pochopila. Na bolesť som dostala kvapky, že teda keď bolesť príde, dám si kvapky a nejak to prečkám. Zatiaľ vôbec ani lekár, ani nikto nehovoril o nejakej operácii, zatiaľ to bolo len v stave sledovania. Vždy, keď teda bolesť prišla, nejak som sa s ňou popasovala, dala som si lieky, nejak som to prečkala. Našťastie to prichádzalo vo väčšine prípadov, keď som bola doma. A tak v podstate tie príznaky boli vždy rovnaké. Bolesť v okolí pupka, pocit na zvracanie, prípadne zvrácanie, pocit na odpadnutie, triažka, zimnica. Tie bolesti boli tak silné niekedy, že som až stonala od bolesti. A keď ma moji blízky videli, tak sa veľmi báli, keď videli ten stav, že čo to so mnou robí. Ale keď som si dala lieky proti bolesti, veľmi silné, tie slabšie už potom nezaberali a zaspala som, tak väčšinou, keď som sa zobudila po nejakých hodinách, tak už to bolo v poriadku. V podstate aj lekárovi som sa vyjadrila, že čo sa týka tej sily bolesti, tak pôrod je proti tomu malina. Tak som to vnímala. Tie bolesti boli veľmi silné. Keď môj lekár odišiel do dôchodku a ambulanciu po ňom prevzala nová pani doktorka, tak som išla na ďalšiu preventívnu prehliadku a bola som veľmi šokovaná z jej prístupu, pretože na sono sa cysta už objavila viac ako 5 cm a štýl, akým sa so mnou rozprávala, ma veľmi prekvapil, priam šokoval, lebo povedala, že mám tam cystu viac ako 5 cm a že čo som doteraz robila, prečo som to neriešila a že to už malo byť dávno vonku. Nedala si nič vysvetliť, pýtala som sa teda, že čo to znamená, aké sú moje možnosti, čo mám teda robiť. A ona povedala, že no rieši sa to operatívne. Tak som sa spýtala, že teda ako operatívne, že aké sú možnosti a ona, že no, cez brucho predsa. Takýmto tónom mi odpovedala. Mňa to šokovalo a tak som sa nadýchla, vydýchla a povedala som slušne, že pani doktorka, prosím vás, ja nie som lekár a pýtam sa vás slušne na možnosti. Cez brucho, laparoskopicky, rezom, neviem aké sú možnosti. A ona teda, no cez brucho.
a viac sa so mňou nebavila. A potom mi vlastne povedala, že mám to riešiť ako chcem, že je to na mne, ale teda, že to malo byť už dávno vonku a že keď sa rozhodnem, tak mi vypíše papiere. Mám prísť za ňou. S týmto sme sa rozlúčili. Odchádzala som šokovaná, prekvapená z komunikácie, z prístupu. Keď som od nej odchádzala, taká som bola šokovaná z jej prístupu, že som nemala ani chuť ju kontaktovať opäť. A začala som si teda zisťovať informácie, čo je endometrióza, ako sa rieši, lieči, ako sa to rieši operačne, všetky možnosti. Veľmi veľa som čítala, študovala, aby som čo najviac vedela, keďže pani lekárka nebola ochotná so mnou nejakým spôsobom komunikovať. Následne som sa rozhodla, že jej napíšem mail, pretože si myslím, že ak niekto nevie slušne komunikovať s ľuďmi, tak môže ublížiť citlivejším ľuďom týmto spôsobom komunikácie. Niektorých to môže zasiahnuť, niektorých to môže vystrašiť. A myslím si, že lekári by nemali takto komunikovať. Chápem, že sú to len ľudia, aj ja som len človek a na oboch stranách by mala byť nejaká spätná väzba. A teda namiesto toho, aby som písala po internete, po weboch rôzne recenzie, som sa rozhodla, že napíšem mail priamo jej, slušne, ale zároveň vyjadrím, že to správanie nebolo vhodné a teda, že mi je to veľmi ľúto. Tak som jej to poslala, odpoveď neprišla, ale verím, že minimálne si to prečítala a že sa nad tým zamyslela. Myslím, že každý by mal dostať nejakú spätnú väzbu, aby sa veci začali meniť. Za nejaký čas a teda z dostatok informácií, ktoré som si naštudovala, som sa teda rozhodla ísť za ňou a požiadať ju o vypísanie papierov do nemocnice, kde som si dohodla termín vyšetrení a v podstate začala som plánovať nejakým spôsobom operáciu. Objednala som sa teda do nemocnice na vyšetrenia a natrafila som tam na veľmi skvelého pána primára, ktorý mi urobil všetky potrebné vyšetrenia. Všetko mi slušne, poctivo povysvetľoval, každý detail sa snažil povedať, dal mi priestor na otázky, povedal, kľudne sa pýtajte, ak niečomu nerozumiete. Povedal mi všetky riziká, povedal možnosti, ktoré sú. Naozaj, takýto lekár, klobúk dolu, a takto by sa malo komunikovať s pacientom a najmä takým, ktorý niečo rieši alebo mal by riešiť. Takže pán doktor ma objednal na vyšetrenia, spravil mi sono, kde mi vlastne povedal, že cysty sú 2, že majú rozmer nejakých 8,5 cm zhruba a že teda je potrebné to riešiť operatívne cez brucho rezom, keďže to je také veľké. Poslal ma na magnetickú rezonanciu. Toto vyšetrenie na magnetickej rezonancii mi robili špeciálne aj s gelom, aby to zobrazenie bolo čo najpresnejšie. Týchto vyšetrení sa vôbec netreba báť. V podstate sa jednalo o sono, magnetickú rezonanciu, takže sú to vyšetrenia zvládnutelné a odporúčam, ak sa aj u vás vyskytli ukrutné bolesti alebo respektíve bolesti, ktoré predtým pri menštruácii neboli, tak odporúčam určite čo najskôr za lekárom a riešiť
tento problém u lekára, prípadne zúčastniť sa rôznych vyšetrení pre potvrdenie alebo vylúčenie diagnózy. Tá bolesť v podstate bola každým mesiacom horšia a horšia, zasahovala mi do bežného života, úplne ma vyradila. Raz sa dokonca stalo, že bolesť prišla v práci, ja som nebola schopná sedieť za stolom a pracovať. Musela som si ľahnúť na zem, musela som si dať rýchlo lieky a približne po nejakých 2 hodinách to síce prešlo, ale vyplašila som aj kolegov opäť, nebolo mi to nič príjemné, takže určite riešte to čo najskôr, pokiaľ také niečo máte. Teraz už mi je dobré, som bez bolesti, je to v poriadku. Ak trpíte, určite je lepšie ísť za lekárom. Tá bolesť bola u mňa taká silná, že som stonala od bolesti a keď moji blízky videli, čo mi to spôsobuje, veľmi sa báli a obavy boli teda rôzne, musím povedať. Našťastie už je dobré. Cítim sa teraz dobre. Trvalo dlho, kým som dostala diagnózu endometrióza. V podstate sa to potvrdilo jednoznačne až pri operácii, respektíve po operácii. Takže som teraz rada, že to mám za sebou. A slovo endometrióza som dovtedy vôbec ani nepoznala. Keď magnetická rezonancia vlastne potvrdila 2 veľké cysty, nejakých 9x10 cm už potom, tesne pred operáciou, rastlo to veľmi rýchlo, v podstate každým mesiacom, každou menštruáciou. Ku koncu aj menštruácia bola taká slabšia a slabšia, takže tie cysty boli naozaj veľké. A potom teda sme už s pánom doktorom v nemocnici začali plánovať operáciu, termín, predoperačné vyšetrenia a tak ďalej. Bez opory mojich blízkych by som to nezvládla. A hoci to bolo jedno z najťažších období, naučilo ma to vážiť si deň bez bolesti naozaj. A viem pochopiť, aké to môže byť ťažké. Ja hovorím o tom preto, lebo možno práve teraz niekto potrebuje o tom počuť a že v tom nie je sám. Ak by vás zaujímali aj ďalšie informácie, pokojne mi napíšte do komentárov, aj prípadne otázky a ja sa pokúsim ich všetky zodpovedať v ďalšom videu. Ja o endometrióze hovorím len zo svojich skúseností, nie som lekár, nie som odborník, takže všetky ostatné informácie určite sa obracajte na odborníkov, na svojich lekárov. Endometrióza vlastne nie je len menštruačná bolesť, ale je to ochorenie, ktoré si zaslúži porozumenie. Ďakujem vám za pozornosť. Teším sa na vaše komentáre, lajky, zdieľanie a odber kanála. Pekný deň vám želám. Ahojte.